Bola hviezda, teraz. To bola hviezda jak Miňová ruka. Skoro som zinfarktovala, tak to mi slzy tiekli od nervov. No. Som sa tu skoro zosypala. Že, Mini? Čo to bolo? Miňo, čo to bolo? Veľký pavúk? Fuj, fuj. To bola taká drba, Mišo, si vezme len tie nohy. No, blé. To je nechutné. Teraz si vezmi, že som vyberala najvhodnejšie topánky, ktorými to udrbem. No. Hej. Teraz Tomášove nepripadali do úvahy, lebo tie boli vzorované, tak tým pádom by to mohlo utiecť cez tie škáry. Áno. Takže som zobrala ešte si nakamerová, tu je ďalšia noha. Fuj. Počkaj, asi na svetlo ideme. Nakoniec som našla nevzorovanú Tomášovú topánku. Veľkú. Tu. Fuj, to je hnusné. Ešte som zaviazala šnúrky, aby to tam nelietalo a nevideli ho to. No hrozné, ako ja. Infarkt. Hneď som si jebla ráno o 5:00 burčak. No samozrejme. Na nervy.